našim šiestim odvážlivcom, ktorí tu boli na začiatku. Poprosíme ich, aby sa pridali tu ku nám. Wow, to sú sexy tela, to chce väčší potlesk. Vidno, že v školskej jedálni dobre varia. Pozrite na chalánov. Chlapci, už poďte ku nám, ja viem, že sa vám páči byť odhalený pred dievčatami, ale máme aj iný program. Tu poďte sem, pekne tu. Áno, dostaneš presne cez bradavku.